Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, po porade poslaneckých klubov budeme pokračovať v rokovaní. Pani poslankyňa Kolíková v mene poslaneckého klubu. Nech sa páči, máte procedurálne alebo informácie o porade klubu, lebo podľa toho nastavíme čas. Informácia o stanovisko strany. Dobre, nech sa páči. Tak, pani poslankyňa Kolíková ako prvá. Za takýto návrh na skrátené legislatívne konanie v žiadnom prípade nezahlasujeme, lebo je to brutálny zásah do demokracie a právneho štátu. Prinášate nový trestný zákon, ktorý poškodí ľudí len preto, aby ste ochránili beztrestnosť vlastných ľudí. Táto Susková novela ľuďom zoberie odškodnenie za krádeže, náhradu vzniknutých škôd od páchateľa. Z 20 rokov na pár rokov budú mať priestor na to, aby sa objasnili trestné činy. Ľudia sa domohli náhrad pri vlámačkách do bytov, keď podvodník okradne seniorov, vymôže od nich peniaze. Za auta nedostaneme peniaze. Proste nebude priestor na to, aby sa objasnili trestné činy. To, čo prinášate, je raj pre organizovaný zločin a pre mafiu. Pretože to, čo prinášate, je aj pri najťažších trestných činoch, či už daňových podvodoch, alebo pri majetkových akékoľvek krádežiach. Dávate priestor, aby organizovaný zločin sa mohol vždy vykúpiť z trestov, alebo mal zlatú klietku domáceho väzenia. Toto prinášate. Neprinášate žiadne spravodlivé tresty. Bohatí, skorumpovaní ľudia sa budú môcť vykúpiť a chudobní ľudia budú naďalej v base. Vôbec vám nezáleží na chudobných ľuďoch, ktorí niekoľkokrát v núdzi sú nútení ukradnúť horálku. Nepomáhate im nejakým spôsobom. Týchto ľudí necháte v base. Klamete, ak tvrdíte, že toto je nejaká restauratívna justícia. Nie je to vôbec pravda. Susko klame. Pretože je jasné, keby ste mali záujem takéto niečo riešiť, tak by jednoznačne ste navýšili tých ľudí, ktorí pomáhajú práve pri iných trestoch, ako pri trestoch odňatia slobody, ale nedávate k tomu nič. Umožňujete kryť vláde trestné činy a zločine sa na úkor štátu beztrestne obohatiť. Toto Pán poslanec Milan Majerský. Vážený pán predseda, kolegovia, kolegyne. Včera bolo odhlasované to, že sa bude rokovať aj v noci. To nočné rokovanie nie je dobre, to všetci vieme. Ukázalo sa, že kto ako zodpovedne pristupuje aj k nočnému rokovaniu, touto cestou chcem poďakovať poslancom, hlavne za KDH, ktorí tu boli, mali vecné pripomienky, nikoho neurážali, nikoho nezosmiešňovali, boli naozaj vecne kriticky voči tomu, čo sa tu vlastne deje. Vážený pán predseda, dali ste verejný prísľub, že nebudete nejakým spôsobom zasahovať do debaty. Nejakým spôsobom nevstúpite, neobmedzíte debatu. Opak bol pravdou. Dali ste schváliť to nočné rokovanie a predložili ste to, že dnes budeme vlastne hlasovať o skrátenom. Nechceli sme nič iné, iba to, aby bola vecná, odborná a profesne dobrá diskusia. Obišlo sa medzirezortné pripomienkové konanie a o tom hovoríme. Mali ste veľmi dobrý podklad k tomu, aby ste pripravili dobrú novelu. Bo ten podklad je novela, ktorú pripravil William Karas, so všetkými pripomienkami, s odbornými pripomienkami a s odbornou diskusiou. Preto nepodporíme to, čo tu teraz predkladáte, ale stále ešte ostáva nádej, že aj v skrátenom, ak si to teda schválite, ja predpokladám, že schválite, v skrátenom legislatívnom konaní pripustíte zmeny v tom, čo chystáte. Ďakujem. Pán poslanec Šipoš ako predseda poslaneckého klubu. Ďakujem pekne za slovo. Ani po dvoch týždňoch
vládni predstavitelia nepreukázali jediný právne relevantný dôvod na skrátené legislatívne konanie. Naopak, len ste nás utvrdili v tom, že ide o obyčajné mocenské rozhodnutie, aby ste sa pomstili úradu špeciálnej prokuratúry a aby ste pomohli svojim trestne stíhaným kolegom. Celý demokratický svet vidí, čo idete spáchať. Idete zlikvidovať právny štát a pozvať ďalších zlodejov a ďalšiu mafiu na Slovensko. Preto poslanecký klub Slovensko nepodporí skrátené legislatívne konanie a my nebudeme robiť podržtašku zlodejom a mafii. Ďakujem pekne. Pán poslanec Gašpar. Ďakujem vám, predseda, za slovo. Kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som aj ja krátko zaujal stanovisko za politickú stranu Smer vo vzťahu k tomu, akým spôsobom prebehla rozpráva respektíve za všetky tri vládne strany, akým spôsobom prebehla rozpráva ku skrátenému legislatívnemu konaniu. Včera som v rámci rozpravy vystúpil s dvojhodinovým príspevkom, kde som sa snažil argumentačne zdôvodniť všetky dôvody, ktoré nás vedú k tomu, aby sme o tomto zákone rokovali v skrátenom legislatívnom konaní. Poukázal som na konkrétne ohrozenie ľudských práv a slobôd, tak ako to požadovala pani prezidentka. Poukázal som na konkrétne ohrozenie bezpečnosti Slovenskej republiky, tak ako to požaduje pani prezidentka. Individualizoval som jednotlivé dôvody veľmi presne a konkrétne. Argumentoval som všetkými rozhodnutiami Ústavného súdu, ktoré poukazujú na porušovanie ľudských práv a poukázal som na to, že k týmto porušeniam môže dochádzať aj naďalej. Je tu jednoducho potreba riešiť tento stav. Poukázal som taktiež na to, akým spôsobom boli ohrozené niektoré inštitúcie, ktoré majú na starosti vnútornú bezpečnosť, konkrétne Slovenská informačná služba, Národný bezpečnostný úrad. A v poslednom týždni, či dvoch, sme sa dozvedeli, že sa tu chystal aj útok na vedenie generálnej prokuratúry. Neviem si predstaviť kryštálovo čistejšie dôvody na to, aby sme tieto zmeny urobili čo najskôr a urobili ich v skrátenom legislatívnom konaní. Domnievam sa, že všetky dôvody, ktoré boli predstavené, či už navrhovateľom, teda vládou, a ktoré sme tu komentovali v rámci rozpravy, jednoznačne preukazujú potrebu tohto postupu pri legislatíve a pri schvaľovaní zmien trestného zákona a súvisiacich predpisov. Pani poslankyňa Mesterová. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Za posledné tri týždne tu zazneli všetky významné dôvody, ktoré boli dôsledne rozobraté a ktoré odôvodňujú to, že skrátené legislatívne konanie je nezákonné. Po tejto rozprave, tejto trojtýždňovej rozprave, už žiadny poslanec a poslankyňa nebude môcť povedať, že nevedel o dôsledkoch návrhu, za ktorý bude hlasovať. Sám Tibor Gašpar včera v dvojhodinovom príspevku len potvrdil to, o čom tu tri týždne rozprávame, a to, že skutočným dôvodom tohto skráteného legislatívneho konania je on, Robert Fico, Robert Kaliňák a 15 ďalší ľudia blízky Smeru, pretože celý jeho dvojhodinový príspevok bol len o tom, že týmito ľuďmi poukazoval na to, prečo podali tento návrh a prečo ho podali v skrátenom legislatívnom konaní. Ja ešte raz budem apelovať na všetkých poslancov a poslankyne vládnej koalície. Prosím vás, zvážte všetky dôvody, ktoré tu zazneli. Budeme dnes hlasovať o skrátenom legislatívnom konaní, nie o obsahu tohto návrhu zákona, a postavte sa k nemu tak, ako ste sľubovali na ústavu. Boj o demokraciu skončí, až keď ho vzdáme, a my ho nikdy nevzdáme, aj keď to schválite. Ďakujem. S procedurálnym návrhom pán poslanec Grendel. Ďakujem za slovo, pán predseda. Toto už nie je o stanovisku klubu, je to naozaj procedurálny návrh. Chcem upozorniť na to, že v rozprave boli podané procedurálne návrhy a podľa paragrafu 38 odsek 3 súhlasom dá predsedajúci hlasovať ihneď, čo sa nestalo opakovane pri viacerých procedurálnych návrhoch. Čiže chcem vás požiadať, aby ste o nich dali hlasovať prednostne ešte pred tým, ako sa bude hlasovať o samotnom skrátenom legislatívnom konaní. Ďakujem veľmi pekne. Jeden sme si už s pánom poslancom Hlinom vysvetlili, keďže žiada, aby Národná rada prijala uznesenie sama na seba, že rokovala o tlači 105 v rozpore s rokovacím poriadkom.
pán poslanec by musel predložiť návrh uznesenia pod na podateľňu a v mene troch poslaneckých klubov požiadať o zaradenie tohto bodu do programu. Tam je to vybavené. Vy, pán poslanec Grendel, ako vidím, ste navrhli, aby na rokovaní schôdze mohli byť prítomné aj iné osoby a žiadate o zabezpečenie účasti v rozprave k tlači 105 na 6. schôdzi. Rozprava k tlači 105 sa skončila, čiže nie je už ani možné nikoho k nej pozvať. A pani poslankyňa Holečková mi podala procedurálny návrh, kde zvolala poradu poslaneckých klubov, takže všetky, ktoré som tu našiel, sme týmto pádom vybavili. Dámy a páni, pristúpime k hlasovaniu. Ešte predtým, ako k nemu pristúpime, chcem uviesť, že v rozprave začal som hlasovanie. Po hlasovaní vám dám možnosti. Ešte predtým, ako spustím hlasovanie, vás chcem informovať, že v tej trojtýžňovej debate vystúpilo v návrhu na skrátené legislatívne konanie 100 poslancov v rozprave a celkovo s faktickými poznámkami vystúpili poslanci k tejto téme 2067 krát. Len aby to bolo teda zrejme, aká rozsiahla a veľká úroveň bola. Dávam teraz slovo pánovi poslancovi Tiborovi Gašparovi, aby hlasovanie uviedol. Nech sa páči, pán predseda výboru. Pán predseda Národnej rady, v rozprave k návrhu na skrátené legislatívne konanie, tak ako ste uviedol, odznelo 100 vystúpení poslancov. Dajte prosím hlasovať o návrhu uznesenia, ako je navrhnuté v predloženej tlači, to je, že Národná rada schvaľuje návrh vlády na skrátené legislatívne konanie o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 300 z roku 2005, zbierky zákonov, trestný zákon, znenie neskorších predpisov, a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o návrhu pána spravodajcu prerokovať tento vládny návrh zákona v skrátenom legislatívnom konaní. Prítomných 77 poslancov, za 77 poslancov. Konštatujem, že Národná rada na návrh vlády rozhodla, že tento vládny návrh zákona prerokuje v skrátenom legislatívnom konaní. No tu by ste mohla byť ticho, tu ste v rokovacej sále. S procedurálnym návrhom pán poslanec Grendel. Pán predseda, naozaj považujem za absurdné, že podľa zákona o rokovacom poriadku podá poslanec Národnej rady v rozprave procedurálny návrh, o ktorom má dať predsedajúci ihneď hlasovať, tak hovorí paragraf 38 odsek 3. Aký je váš procedurálny návrh, pán poslanec? Predsedajúci to odignoruje a poslancovi je potom odopreté právo, aby o jeho procedurálnom návrhu bolo rozhodnuté. Hanba! O vašom procedurálnom návrhu sa nedalo hlasovať, pretože Národná rada bola neuznášania schopná a v zmysle rokovacieho poriadku, keď nie je Národná rada uznášania schopná, pokračuje sa ďalej v rozprave a hlasuje sa o procedurálnom návrhu až vtedy, keď sa hlasovať vzhľadom na uznášania schopnosť dá. Žiaľ, medzi tým pominuli dôvody vášho procedurálneho návrhu, takže sa o ňom hlasovať nedá, pretože Národná rada dnes nemôže hlasovať o tom, že k rozprave, ktorá sa skončila, prizve nejaké osoby, keď tá rozprava tu nie je. Takže prosím o nejakú logiku elementárnu, aby sme ju dodržiavali. Pani poslankyňa Holečková s procedurálnym návrhom. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. Chcem vás poprosiť, aby ste zabezpečili poslancom v 21. storočí adekvátne pracovné podmienky. Druhý deň nefunguje Wi-Fi v Národnej rade. Ďakujem vám pekne.